Mňa by zaujímalo vaše tradície na Troch kráľov. Vieme, že je sviatok, všetko je pozatvárané, sme doma. Máte niečo na Troch kráľov u vás? Nie, dívam sa ďalej na televízor. No dobre, takže keď sa pozrite, a chcela som sa spýtať, no a keby ste boli, ja neviem, v inom štáte, v inej krajine a ja neviem, že by bola zmena na Troch kráľov a poviem príklad, Španielsku je na Troch kráľov, že nosia darčeky. Páčilo by sa vám niečo takéto na Slovensku? No tak to aj, to by sa mi páčilo, lebo aj tak nikto nič mi nekúpi, takže. Takže by ste brali nejakú zmenu tradícii? Brala, hej, brala. A neviem, máte vianočný stromček, tak asi veľa rodín na tých Troch kráľov si ten stromček dáva preč. Preč, no to si ja si nahávam do Veľkej noci. Lebo ja mám umelý. Tak si nahám do Veľkej noci a potom už ho vyhodím. Traja králi, čo to pre vás znamená, alebo čo robíte v ten deň na Troch kráľov? A tak, ideme do kostola samozrejme a potom sa vlastne v tom duchu držíme, že vlastne o čom to je. Lebo tí traja králi. Tak ako chodili. Máte niečo vy na Troch kráľov? Také, že doma za, ja neviem, napríklad veľa ľudí ruší stromček na Troch kráľov? Nejaké špeciálne nemáme zaužívané také, tak bežne ako sa aj volá kedy. No. Je to zimné obdobie, tak sa dá prejť, keď je na dedine po vonku a prídu vnúčence. Keď je sňahu, tak sa chodia väčšinou posankovať, lebo sme z hora, z tých spod vtáčnika, takže máme, dá sa povedať, viacej snehu ako túto dolu Volačova. A keď nie, tak posedíme doma a len tak sa v kruhu rodiny väčšinou debatuje. Brali by ste nejakú zmenu, novú tradíciu na Troch kráľov, že keby sa to niečo zmenilo? Neviem, nie. Nie, nemusí. Podľa nás nemusí. Nám to akože vyhovuje. Uznávate Troch kráľov, alebo deje sa niečo u vás na Troch kráľov? No čo kráľ, prečo aj králi neodvýkajú. Čo nás praví, no. Ako trávite ten deň tých Troch kráľov? No ako každý deň sa boje. Ako každý deň poviem. Pravdu, ako každý deň. No skutočne, ako každý deň. Čiže ničím vynimočný? Nie. Žijem, no. Som starý v tom Martopove. Na 67 rokov februári, keď dožijem. Na 67 rokov, na rokov dožijem februári. Veľká sa trápi, no. Čo u vás prebieha, alebo ako trávite Troch kráľov? Keďže je sviatok, pravdepodobne asi nerobíte. Či máte nejakú tradíciu, napríklad niekto odklada stromček vlastne na Troch kráľov, alebo ja neviem, niekto navštívuje rodinu. Máte niečo takéto? Aj u nás sa zvykne, keď sa nejde k rodine na návštevu, tak sa stromček skladá. U nás sa vtedy končia Vianoce a tým je všetko ukončené. Ale ináč tiež s rodinou sme. Buďme spolu doma pri tom stromčeku, alebo ideme po návštevách starku navštíviť súrodencov. A takisto nejaký sviatočný obed býva. A ešte pozostatky z Vianoc. A čo by ste povedali na nejakú cudzineckú tradíciu na Troch kráľov, že napríklad, ja neviem, Španielsko je krajina, kde napríklad nie Ježiško nosí darčeky, ale traja králi. Brali by ste to aj tu na Slovensku? Nie, tu ten Ježiško, to je tá klasika, ktoré si pamätáme z detstva a to je to najkrajšie. Ale deti by to asi brali, že? Dvakrát darčeky? Tak deti by to určite brali, aj trikrát, nie len dvakrát. Ale tak ako je to tu, tak je to najlepšie. Čo sme sa naučili, tak to máme. A poznáte Troch kráľov? Áno, Gašpar, Melichar a Baltazar. Super. Mňa by zaujímalo, aké zvyky máte u vás na Troch kráľov? No to na Tri krále o krok ďalej, ako je to. Bože. Čiže končíte vianočnú atmosféru, rušíte stromček, no, také niečo? No tak nie, možno si ho niekedy necháme ešte pár dní a tak. Áno, Tri krále, no sú to také aké sú to pobožné ešte sviatky, nábožné, ale možno tak že to v rádii si vypočujem omšu a no, to je v tak. Čiže u vás Traja králi znamenajú takú pohodu, relax po Vianociach, oddych? Áno, že ešte sa rodina stretneme a tak v kľude, že to už nie je ten zhon vianočný.
Hovorí ti niečo Traja králi? Poznáš Traja králi? Traja králi pozná. Máme taký istý, povedal som pre teba, Egypte nie je ako 100% Arab alebo 100% Moslem. Egypte je mix, môžete mať tam všetko, nie len taký Moslem, nie len Kristian, môžete mať taký ľudia normálne, bývame všetko v poriadku. Tak máme všetko, aj Christmas, aj pre Moslem, aj pre všetko, aj pre Žida, tak všetko v poriadku tam. A čo robíte v ten deň na tých troch kráľov? Ako napríklad tu na Slovensku si teraz, čo robíš? Nerobím mi takto tam, poviem vám pravda, alebo taký možno Kristian v dom, kde bývajú, oni robia také veci, alebo vonko, viete, keď chodí von, len také mesto ako Nové Kahira, alebo nikto tam, oni robia taký feast, aj stromšek, aj Christmas market, niečo také tam.